fucking let's go. Šaka ide hore, tým je všade v meste. Sadka event horí, kamo ľudia, kde ste? Volám v ruke, noha plynú veli. Toto je crew, čo sa nikdy nerozdelí. Šaka ide hore, tým je všade v meste. Sadka event horí, kamo ľudia, kde ste? Volám v ruke, noha plynú veli. Toto je crew, čo sa nikdy nerozdelí. Čo robí? Nešiel pro kapu náhodu. Aby si vedela. Byli sme v Tesku, klasická zastávka. Preto sme na Mijavie. A tak. A jacháme do Prievidze. Ako vždy. Mikrofóny mali kde? Nie sú mikrofóny. Ja som si kúpil. Ty si kúpil? DJ, aj do piče za 100 euro. O, ty zase pletel. Ne, to daj tam, ale navrch. To mi dala teta ešte z oného, z pekáču prímo. Teplé. Čakal som, že urobím lacnejší penál. Dívaj. Ešte sa z nich parí, cítiš to? Na sobotu budú dobré. Toto ti tam dám. Môžeš. Toto vyfajčím pred kvalifikáciou. Pre túto tvoju prvú, áno? Pred akú? Ja budem mať kvalifikáciu až za rok. Prvú. Nevyprávaj. Áno. Naštartujem to, praví to klep a je to. A dolítal sa za smerom. Ideme si pustiť klímošku. Ja si idem pustiť Ja ducanice. sa teším na to, jak si dám to pivo tam do vychladené. Však si dajú včel zaísť. Policajti už nebudú. A máš vychladené? Nemá. Jo, ale dám na vychladené, Vančo. sa vybali. Ty si taký šofér, toto by si nemal. Dívaj, čo spravil. Kto? Normálne poškodil vozík. To David zas? Áno. Jasné. Tak dopadne jeho short shift. To je brutál. Aj to si kukni. To mod off. Ukáž to. Ukáž, jak to dáme. Je normálne letíš, ty. Ale to vyzerá. Každému na auto. Jasné. Pozdávam. Danke. Dobre to vyzerá toto, ne? To tam dobre vyzerá, jak to letí. Toto je dobré. Vyzerá lepšie v drifte, co? Toto vyzerá už dobre, no. Bez trička to je dobré. Musíš do ňoho, keď tak skúbu. Alebo doprava. Jak sunúť ti jebe? Nalej. Koľko dobre mi je do piči. Dobre, to je ďakujem. No ukáž. Si plána. Drip, žiadny problém, kam. Si plána. Páči sa. A ešte Nej to vidieť, cuvni. Jak? Už vidíš? Ešte si to otoč. Počkaj, ja si to dám, ne, však na tričko. Dáva. To je aké si malé, co zebrala? Femko. Máš tam aj svoje meno. Kde? Toto? Kde to porozdávaj ve školke? To si dá na auto. Chceš to dať na dve auta. Ukáž, ako to máš. Dobre to je, ne? Tak som nevidel. Ja však to bolo tričko. Ale ja idem za jedným človekom. Vieš, komu to máš dať? Ja viem, komu to mám dať, ja si také niečo podobné dostal. Poď sa ukázať pod svetlo, nie?
Ahojte, čau, ja ťa zdravím. Dneska máme sobotu, už máme po prvom tréningu, něco sme odjezdili pár jízd. Bohužel tento cup sme tady ešte stále z 2-2, lebo 3 liter dopadel tak, jak dopadel, to ešte vám povím vlastne co a jak. Vrátime sa zpátky v čase. Ale včil vlastne čekáme na druhý trénink. Auto zatím šlape, je to celkem problém s výkonem, lebo je teplo, takže auto jak nestíha chladiť. A väčšina ľudí sa stěžuje na to, že ním to nechce jet, takže je to prehríté všecko a uvidíme, co bude. Máme tady strašné horko, hlásá nám dneska nějakých 34 stupňů, už včil o 10. hodině máme 31, takže v tom autě je strašné peklo. Takže spotíme sa, schudneme asi 5 kg, což já nemusím, ale bude to tak. Takže pokračujeme dále. No jak to, že si na kačenke? No, zvolil jsem spolehlivejší variant. No, fúklo tesne pod hlavu na černom. Nevydržal to, sériový motor. A jak sa ti jezdí na tento zatím? Lepší, jednoduchší. Je to motokára, je to ľahší. Živší. Živší, no. A hlavne spolehlivejší. Áno, máme po tréninku. Za 10 minút máme rozpravu. Za pol hodiny začína kvalifikácia. Sme naplno pripravení. A vôbec nám to nejde. Presne tak. Takže budeme rádi za každý bod a keď budeme niekde top 16, tak budeme rádi. To zvládneme. Dovidenia. Teleshopping, zakapy. Držte palce. Koľko si myslíš, že budeš nebudu? Ja bodu? Kokos. Ja neviem, ne, vôbec 60. Koľko si myslíš, že budeš fúkať? 86. No áno, že jezdíš dobre. No fúkaš, koľko budeš nebudu? Ja? Do 60. A David, ten hraje formu a dá to na 76. Jeho prvá kvalifikácia jazda, takže cíl to dvojku a Ale toto auto je ľahšie ovládať. Aký máte pocit z kvalifikácie? unavený. Ne, dobrý. Body budú, doufám nějaké. Počítám 90 plus. Ne,
počítaš, Čo taký povedal 9? 60 až 70 bodov by tam mohlo byť, takže by sme sa zajtra mohli jezdiť. Podľa mňa máš 82. Máš? Uvidíme. Fugas. Fugas má 75. Ja? Z druhej jazdy toho moc nebude. Ne. Byl to nedáme? No druhá jazda bola dosť bídna, ale tá prvá to snad zachráni. Na nejaké bodíky. Ja som mal celkem ty jízdy také podobné, takže... Rikšiky Teda do to telky. lepšie. A byly podobné, ne? Byli, no. Ja som měl jazdy Ying a Yang. A tá prvá byla dobrá. Dobrá je za 3. Tak Stačí. No a či dajte typovačku, kopcovou karty. myslím, že bude 8. Tak ja budem 12. Ja som optimist. A Marečko, pod nám Dáme, že tak, že top 10. Tipy. Poď sem. Poď sa na chvíľečku. Uzmi si mikrofón. Daj. Trip and trips. Trip. Unavený, jak ryb. Manča, ty jak to typuješ? No ja som to videla. Počkaj. Ja som to videla. Dosť blízka. No, Ja si myslím, že David bude mať více než Fugas. Asi. Nemusíš šuškať, čuj. to není podplatené. No, Ne, mám to blízko, ak som uvákal. to je tvoja žena, takže nevím. Ne. Dále, chceš? Ja poviem. Nechytaj si brada, kupuj. Ja typujem, David tak 5. A Jožko 8. Morečko, daj tip. No. Takže Šmiďák 6. A Fugas, koľko vás je? 20. Dáme tam už top 16. No to 16. Fugas 9. Takže ja som byl 6. Ja si myslím, že David bude v top 5 a Fugas isto bude v top 10. V top 10 budete obidva podľa mňa. A to sa dozvieme za chvíľu. Už by sme sa mieli. Po reklamní přestávky. Reklamní break. Davide, chcel by som sa ťa opýtať, že čo sa pokazilo s týmto autom, keď minulé sme tu mali 2.2, potom sme tam mali chvíľučko, že 3 litre. A čo sa stalo, že tu je znova 2.2? Vysvetlím to jednoducho. Silou mocou jsem ten motor chcel mít v autě. Viděl jsem, že prostě je taká menší riha, dáme tam strich fotky, a co tam vlastně bylo. Byla tam malá riha na bloku, takže nic, neriešil jsem to, nahodil jsem těsnění, poskládal jsem vanose, všecko toto, vačky. Nahodil jsem motor do auta, vyskúšali jsme to vlastně na plácku u nás, tam mi střelilo vlastně hadice od vody. A myslel jsem si, že jsem ho špatně nasadil, ale potom jsem ho nasadil zpátky. Išli jsme vyskúšať do tých Dubňan, což také dáme prestrih videa, jak jsme to testovali. Zajeli jsme tam možno 2 kola, také v podstate dvojminútové. A museli jsme to naložiť, lebo jak som vypol auto, natlakovalo vodu do valcov. Jak som znova keď som naštartoval, tak bol dým, biely dým z výfuku, Čo nie je dobré znamenie? čo nie je dobré znamenie, takže sme to spátky naložili a byla jedna otázka, čo teraz? Ja práve po slovensky, keď sa investujú práve. Ja strašne prekombinoval takto, ja to nemám rád. No proste sme to naložili a byla otázka, co Čo ďalej? Tak. A rozhodli ste sa nakoniec nevzdať to? Je za to Vlastne za pár dní doslova na poslednú chvíľu ste dokázali preskovať späť starý motor do toho auta, ktorý je overený a funguje perfektne. Dneska si to mal možnosť dokázať a vlastne sa dozvieme o chvíľočku, aké bolo vyhodnotenie výsledkov v rámci kvalifikácií. Ja som z toho mal veľmi dobrý pocit, ako z pozície komentátora a uvidíme teda, ako zvykli rozhodcovia. Rátam, že to bude z môjho pohľadu top 5. top 5. Jo, tam niekde to bude podľa mňa. Uvidíme. Takže uvidíme, necháme sa prekvapkať a teda uvidíme, ako to bude v zajtrajších betloch. Každopádne ti držím palce a držím ti aj palce v tom, aby si ten motor naspäť poskladal. A teda ešte na záver možno by som sa chcel opýtať, aký si mal pocit z toho litra. Bolo tam veľký rozdiel? Bolo to brutálne. Áno. Brutálne. Že
No, rozdiel od 1 do 10, 10 je maximum. 10? 11. 11. Bolo to brutálne, proste. Bolo to boli tam- rýchle, bolo to predvídateľné, čitateľnejšie, lebo Bol tam hej. krúťak, nebolo to trápenie také, že proste Hej. buď plný plyn, alebo nič. diferenciál si mal vlastne aký v tom, keď si to tam na YouTube teraz. 338, Hej? Čiže dvoječka a bomby. už by to chcelo trojku, možno na túto trať, čo je vlastne tu, tak bych radil trojku si myslím. Myslím si, že nie. Niektoré pasáže by to chcelo, buď by musel jezdiť Ak by nejaké si bol, väčší no pneumatik. však ja mám 2.8, áno, je to iný motor a slabší o niečo, ale 338 je úplne topka, dvoječka, úplne bomba. Vychádza bez problémov. Ale tiež ma to zaujímalo a každopádne sa teším na to, keď to bude v tom aute a potom si to môže niekedy kúrať viac. Tak držím palcem. Ďakujem. Si išiel po slepiačky? Počtom bodov. Prepočítam. 62,5. Jozef Fupšo. Na treťom mieste s počtom bodov 86,5 sa umiestnil David Šmída. Ale koľko čak? A potom aj tak na začiatku. No zabudol! A na prvom mieste Ešte druhé. Ale ja viem, o to chce inak. Na prvom mieste sa umiestnil s počtom bodov 91 Viktor Štrba. Nasledovaný na druhom mieste Lacom Brodskom 88 bodov. Čo si robí? Štrba desí. Výborne, poď si po pivo. Ja čekám, než vyhraje Betlo, aby sme sa stretli v tom osmičke. nachystaní. Ale sme nachystaní. Ja mám, Odtrénované máme niečo, odjezdené a už preto necháme na ten. Snad to zadarí a stretneme sa Betlu. tak, mne sa podarilo kvalifikácii 3. místo, takže ja som automaticky postupil do top 8 a Fugas má proti sebe Samuela Lenarta. Proč vyprávam to po slovensky, ty kokos, to je katastrofa. Áno, zase ja ho vidím, takže po slovensky. Nie, že by som ti nehovoril, že budeš top 5, takže vďaka mne vlastne, ak budete sledovať to video, tak vlastne ja som to pričaroval No, jasné. a teraz vďaka tomu si vlastne tretí, hej, čo som to bol ešte lepšie som bol na to, ako som si myslel, ale tak dobre. Za to ďakujem. Držím palce a veríme tomu, že dneska Šaka pôjde hore a pôjdu bomby. Dúfame. Držíme palce. To včera ideš proti mne. To ideš proti nemu, ale vieš. Taký je život. Život je môj. Ja si ťa nájdem. Život je môj. No, Ja som maximálne nezaujatý porodca. Teda porodca, komentátor, hej, aby som bol objektívny, tak som nezaujatý. Ja som len typol, že on bude v top 5, takže to je všetko. a, Nemal. takže pokračujem. Takže ja čekám do výhry z nich dvoch Betlo a ten nastúpi vlastne proti mne. Môj tip je taký, že by sme sa konečne mohli stretnúť, keď sa vrátil do toho streetu, tak by sme si to mohli trošku rozdať na tej trati. Ne? Potom jeden z vás pôjde s synem, ne? To by sme sa stretli top 4. Takže zase do výhry, tak ide, no keď Tom povyhráva, tak top 4 sa stretneme s synom. Ten výhra je lepší. To je najlepší. Budete ešte kamošky potom v Kubetku? Samozrejme. Áno. No, to je pravda. Aké máš gumy? Čo, podívaj. Do piče. Dobre gumy. No jasné. Tam vzadu, tam ešte tie nálepky na tých gumách. Takže tak, takže za chvíľu je rozprava a nastupujem pomaly do Betlo. Takže ideme na to. Takže zatím. Čo znamená, že postupuje Samko Lenart ďalej. Obrovský rýchly rast, ale... Víťazom tohto betlu opäť je David Boura. Šmida. Presne tak, išla som povedať, že ako jazdí David Šmida, to je niečo tak veľmi pekne čitateľne.
Ja tu vidím stopu. Urobil si mu stopu na aute? Priatelia, máme tu prvý one more time dnešného Potrebuješ gumy, šli 2 stíhačky a jedna nestíhala. Víťazom tohto vletu sa stáva David Burák Švida, postupuje do finále. Nejdeme do toho motora. David Švida od začiatku nalepený a vyzerá to tak, Viktorovi Štrbovi absolútne inženieruje. Viktor Štrba nebude šetrený, zostane na viac minút David Švida. Teraz bude musieť čínať prehodí na Viktora Štrbu. Viktor Štrba to nachystal perfektne ukážkovo. No a teraz prvej časti trajektóriu, ale David Švida krásne číta stopu Viktora Štrbu. Toto rozhodnutie o víťazov bude naozaj veľmi, veľmi ťažké. Viktor Štrba míňa cieľovú čiaru. Obidva jasní, veľmi, veľmi skúsení na tejto trati na Satka evente v Prievidzi. David Švida krásne vykružuje svoju stopu po vonkajšom okruhu, necháva nádherný priestor Viktor Štrba. Viktor Štrba teraz trafil Davida Švidu. Priatelé, veľký potles. Máme rozhodnutie, rozhodci? Víťaza Dobre. máme. Máme rozhodnutie, chalani, takže sa stretnete na pódiu teraz. Choďte si oddychnúť do depa, napite sa. Ako minulé tým boxerským spôsobom, ale tretie miesto si vyhodnotíme samozrejme štandardne a prvé druhé boxerským spôsobom. Takže tretie miesto nám umiestnil jazdec číslo 4, Filip Baluáš. Poďme, čo je? Obecovač, poďme. Nedriem tam. Nedriem a netáraj. Hrad tam. Lučenci hovoria netáraj. Dobre, a teraz poprosíme jazdcov číslom 712 a 919, to je David Švida a Viktor Štrba, aby prišli sem k nám a boxerským spôsobom rozhodneme o víťazovi. Tentokrát mám hlasu dosť, tak budem ja ten, ktorý bude hlas tohto rozhodnutia. Takže víťazom kategórii 3 sa stáva David Švida! Šatka ide hore! Gratulujeme, bolo to veľmi tesné, bolo to perfektné. Ukázali ste maximum. Nešiel nič. Nič. Driemal. Ja nie som dosť pekný na to, aby som dával cenu. To je tiež pravda. Budeš si ty tašku. Raz na svoj. Poďte, hneď a už je. Takže Filip Baluáš, Viktor Štrba a David Švida je víťazom kategórii 3 v druhom kole Satka eventu. Aby zobrali veci, tašky s hodnotnými vecami a šampanské necháme už na chlapcoch, aby si vyščítali obličeje. Už to jede. A Filip Baluáš sa musí zastojiť ešte. To je ono, chlapci, gratulujem vám, boli ste úžasní, predvedli ste nádherné výsledky. Sme šťastní s vami, už ste si... Máme po druhém kapě. Dokázal jsem se umístit na prvém místě, co jsem velice rád. My jsme nazbírali nějaké body do šampionátu.
Máme akurát aktuálne našu zastávku na Slavnovke, niekde v půlke ceste. Sme na ceste do Trenčína, no. Auto, jsem rád, že auto to vydržalo. Jediné, co sa mi stalo asi pri posledném betli, jak Viktor mi nenechal plac na prehodení. Jak mě posunul dopredu, tak jsem asi buchal obrubník, tak jsem zohal tyčku řídenia. A ináč auto fungovalo celý víkend brutálne. A to je asi ode mňa všetko. Jsem v podstate nachystaný. Nebudem asi robiť nic na aute, iba vymením tú tyčku riedenia. Motor tam ostane, očividne. A uvidíme na ďalších sadkách, jak skončíme. Chceš něco k tomu povedať? Zhodnoť to? Aj hodnotenie. Čo? Dobré to bylo. Jsem pyšný na ňo. Poslouchá. Dobrá. Stal někoho. Poslouchá, robí co má, akorát zlepší to depo. Ale že. Byl tam chaos, no, v depe. Byl. Fest chaos. No dobre, zvládne. A jsme vypluty a jdeme dom pokračovat šoférovat. Tak děkuji ještě raz, že jsi dokúkala sem, keď si sa sem dostal. A chcel bych tě poprosit, aby si tam hodil odběr, nějaký ten like tam hoď a napíš do komentářů, co bychom mohli zlepšit. Jak je vidět, mikrofony jsme si už pořídili, tak doufám, že to bude lepší. A vidíme se asi u dalšího vlogu, co bude z další sadky. Takže daj nějaké tipy, rady, co byste chceli vidět, nějaké zákulisí v depě alebo něco také, nech to není iba o jezdení furt. Nech je to nějaké zajímavější. Tak keď tak napíš, co bys chcel vědět alebo vidět vlastně. Takže toto je z mojej strany všecko, takže sa vidíme na budúce. Dovidenia.